Ja som si vybral Zoltána Haršányho z dlhého zoznamu parazitov práve teraz úplne zámerne, pretože sa chystá na ďalší veľký lup. Počuli ste toto? Kľúčový strategický projekt Slovenskej republiky, výstava novej jadrovej elektrárne. Absolútne podporujeme za KDH, pretože je to podľa nás kľúčový projekt. Viete, čo by bol prorastovým opatrením, keby ho pani ministerka neblokovala? Ministerka Saková sa tým, že bráni tomu, čo chce premiér Fico, snaží zabrániť jednej veľkej zlodejine. Akej? Premiér Robert Fico chce, aby spoločnosť Javis prešla z rezortu ministerstva hospodárstva priamo pod úrad vlády. Prečo? Spoločnosť Javis je od svojho vzniku dojnou kravou všetkých oligarchov a parazitov vrátane spoločnosti Vuje a Zoltána Haršányho. Pre nás voličov to nazývajú tak pekne, že preberajú zodpovednosť. Ale potom sa stala jedna vec. Jeden z tých zodpovedných podviedol toho druhého zodpovedného a údajne predal Javis práve Zoltánovi Haršánymu za 20 miliónov eur. Jadrovú elektráreň má stavať spoločnosť JES. Jej akcionármi sú spoločnosť Javis, vlastní 51%, a česká spoločnosť ČEZ, tá vlastní 49%. A zrazu je veľa kohutov na smetisku a veľa ľudí chce byť v úvodzovkách zodpovedných. JES bude investorom a bude míňať tých 15 miliárd a určite viac. Takže Javis musí najprv odkúpiť tých 49% od spoločnosti ČEZ. A potom sa niečo stalo. Objavil sa znalecký posudok, ktorý hovorí, že cena podielu spoločnosti ČEZ, spoločnosti JES, je 180 miliónov eur. Ako je to možné? Objavil sa tam pojem goodwill. Ani vám nebudem vysvetľovať, čo to je. Je to skrátka iba vytvorený priestor na zlodejinu. Takže Javis je v úvodzovkách v spoluvlastníctve oligarchov, parazitov z dvoch politických strán. A plán, poviem to veľmi jednoducho. Údajne je dohodnuté, že pôvodná cena 100 miliónov eur sa navýši na 180 miliónov eur. A ten rozdiel, tých 80 miliónov eur si rozdelia dve osoby. Každý po 40 miliónov. Zdá sa vám to šialené? Nie, je to realita.